Štúdia HBSC už temer 40 rokov, každé 4 roky oslovuje približne 500 000 školákov vo veku 11 až 15 rokov na severnej pologuli a prináša informácie o zdraví a so zdravím súvisiacom správaní školákov v sociálnom kontexte. Protokol, teda jednotlivé moduly dotazníka, vytvára medzinárodný tím, a to tak, aby bolo možné porovnávať krajiny, ale aj zmeny v čase. Niektoré položky sledujeme naprieč generácie už 30 rokov, niektoré si každá krajina vytvára sama podľa potreby. Naposledy sme boli v teréne v roku 2018 a zistenia sú vždy spracované vo forme národnej správy a neskôr aj medzinárodnej správy, ktoré sú dostupné online. Pre každodenné fungovanie školáka je dôležité, aby bol dostatočne vyspatý, aby bol vybehaný a aby nebol hladný. A aj keď to vyzerá triviálne, nie je to samozrejmosťou ani u školákov, ktorí majú vlastnú posteľ, vlastnú záhradu a plnú chladničku. Už pred pandémiou iba polovica 15-ročných školákov spala aspoň 8 hodín denne, pričom 7% 15-ročných a 5% 13-ročných školákov spala počas školských dní menej ako 6 hodín. Tretina 15-ročných dievčat mala problémy so zaspávaním aspoň raz týždenne. Očakávame narušenie spánkového režimu a všetci školáci budú potrebovať adaptačné obdobie, niektorí možno aj odbornú intervenciu, aby sa dokázali vrátiť do škôl, do ružova vyspinkaní a pripravení na záťaž. Iba menej ako tretina mladších školákov bola dostatočne fyzicky aktívna, pričom vo veku 15 rokov toto kritérium spĺňa len 12% dievčat. Menej ako polovica 15-ročných školákov raňajkovala každý pracovný deň. Tretina 15-ročných chlapcov pila energetické nápoje viac ako raz týždenne na potlačenie únavy z nedostatku spánku a kompenzáciu vynechaných raňajok. Dôsledkom chýb v zdravej životospráve je únava, podráždenosť, obezita, nezdatnosť, úrazy a teda nie úplne optimálna kapacita na aktivity v ich sociálnom kontexte. Viac ako tretina 15-ročných školáčok a školákov trpela nervozitou, podráždenosťou alebo mala problémy so zaspávaním aspoň raz týždenne. Už vo veku 11 rokov približne 10% školákov užívalo lieky na problémy so zaspávaním či nervozitu. Tretina 11-ročných školáčok a školákov trpela nadhmotnosťou a obezitou a polovica školákov mala nedostatočnú kardiovaskulárnu zdatnosť. V týchto parametroch tiež očakávame zhoršenie a naznačujú to prvé varovné signály od pediatrov, pedopsychiatrov a psychológov. Počet ošetrených pacientov v pedopsychiatrických ambulanciách sa zdvojnásobil za porovnateľné obdobie a to hovoríme o 2000 školákov a len o tých, ktorí sa do ambulancií dostali. Veľkou obavou rodičov aj učiteľov už pred pandémiou bola závislosť na internete. Čiastočne aj odôvodnenou, lebo polovica 11-ročných školákov uviedla, že v ich rodine neuplatňujú žiadne pravidlá týkajúce sa využívania internetu. Chvála Bohu, naprieč Európou sa tieto obavy nepotvrdili a nie viac ako 5% školákov vykazovalo známky závislosti na internete. Ale petina školákov ho využívala nadmerne, vykazovala niektoré zo symptómov, ako sú nejedol a nespal som kvôli internetu, cítil som sa nepríjemne, keď som nemohol byť na internete, surfoval som, aj keď ma to už nebavilo, zanedbával som rodinu, priateľov, povinnosti kvôli času strávenému na internete, neúspešne som sa snažil obmedziť čas strávený na internete. Navyše, 40% školákov vo veku 13 až 15 rokov používa mobil, aby sa cítili lepšie, teda ako únikovú stratégiu zvládania. Samotný čas strávený na internete nie je podstatný. Podstatné je, čo sa na tom internete deje a akú kontrolu nad tým, čo sa tam deje, školák má. Ak unikajú do online priestoru namiesto toho, aby sa pokúsili problémy vyriešiť, je to problém. Rodičia svoje deti milujú a snažia sa pre nich urobiť to najlepšie. No napriek tomu a z rôznych dôvodov mnohí školáci už pred pandémiou reportovali málo spoločných aktivít, chýbajúce pravidlá a negatívne životné skúsenosti. Len asi polovica 11-ročných detí zvykla spolu so svojimi rodičmi jedávať každý deň, takmer štvrtina uviedla, že so svojimi rodičmi sa rozpráva len málo alebo vôbec a najčastejšou aktivitou bolo sledovanie televízie. Veľká časť školákov už vo veku 11 rokov reportovala, že rodičia doma neuplatňujú žiadne pravidlá týkajúce sa raňajkovania, večierky či používania internetu. Až 20% detí zažilo rozvod alebo odlúčenie od rodičov, 14% závažné konflikty alebo fyzické roztržky medzi rodičmi. Zo zahraničných i našich výskumov vieme, že dieťa či dospievajúci si relatívne dobre poradí s jednou závažnou skúsenosťou, prípadne dvoma, ale ak zažili tri a viac nepriaznivých životných situácií, tak mali dvakrát vyššiu šancu, že vyžadovali odbornú starostlivosť.
Pandémia, rovnako ako protipandemické opatrenia, do života školákov priniesli mnohé negatívne životné udalosti, ako je úmrtie či vážne ochorenie blízkeho, napätie v rodine kvôli existenčným obavám, úplná zmena režimu a narušenie súkromia kvôli dištančnému vzdelávaniu a home officeom, strata možnosti kontaktu s rovesníkmi, strata možnosti rozvíjať svoje záujmy v krúžkoch, takého esenciálneho odragovania v činnostiach, ktoré sú pre nich dôležité. Áno, mali 2 roky prázdnin, ale ak by to boli tie vernáovské 2 roky prázdnin, prišli by plné nových zážitkov, kontaktov, skúseností, inšpirácie, energie, chtiví rozvíjať sa ďalej. Ale školáci, rovnako ako učitelia, majú plné právo po tomto období byť vyčerpaní, apatickí, zneistení, s úplne iným režimom dňa, odstrihnutí z medziľudských interakcií, ktoré im dodávali motiváciu, energiu, radosť, odolávajúci alebo podliehajúci pretlaku nepríjemných emócií, ako sú strach, vina, pocit osamelosti. Online priestor prináša veľa nedorozumení, zneistení, ktoré nebolo možné v živom kontakte korigovať, vyriešiť. Všetci máme viac či menej zanesené komunikačné a interakčné potrubie a potrebujeme ho trpezlivo, citlivo, krok za krokom vyčistiť od nánosov a spojazniť. A obzvlášť dospelí by sa mali obrniť veľkou dávkou láskavosti a veľkorysosti, lebo dospievajúci ešte len zbierajú skúsenosti a akokoľvek seba isto pôsobia, to, čo najviac potrebujú, je bezpečný priestor na skúšanie a uistenie. Všetci si želáme, aby sa školákom v škole páčilo a na vzdelaní im záležalo. Ale takých bolo pred pandémiou len niečo vyše 10% 15-ročných. To je tá zelená časť grafu. Bohužiaľ, tretina chlapcov a štvrtina dievčat mala už pred pandémiou indiferentný postoj k škole a vzdelávaniu. V škole sa im veľmi nepáčilo a ani o vzdelanie už nemali záujem. Pritom poznávanie, rozvíjanie sa je základnou vývinovou úlohou, potrebou tohto obdobia. Bohužiaľ, plošné a dlhodobé zatvorenie škôl, dištančné vzdelávanie pravdepodobne vytlačilo veľkú skupinu školákov na hranicu alebo priamo do tejto červenej skupiny školákov, ktorých potrebujeme vtiahnuť späť, ideálne rovno do zelenej skupiny. Z našich výskumov vieme, že náchylnejší vzdať to so školou a vzdelávaním, teda mať indiferentný postoj, sú chlapci, školáci z rodín, ktoré majú nižší socioekonomický status, školáci, ktorých zdroje podpory sú narušené, pretože napríklad rodič pracuje mimo domova, sťahovali sa, či zmenili školu a tak nemajú alebo stratili niekoho, kto im môže pomôcť so školskými úlohami, kto ich môže uistiť, povzbudiť. Tiež vieme, že opora učiteľov a spolužiakov má opačný efekt a školáci, ktorí ju vnímajú, sú menej náchylní vzdať to so školou. Je výborné, ak rodina dokáže byť zdrojom pomoci, ale niektoré rodiny to napriek tomu, že svoje deti milujú, nedokážu urobiť a celkom určite to nedokážu urobiť tak, ako rodiny, ktoré majú väčšiu kapacitu, majú vyššie vzdelanie. A títo školáci potom nemajú šancu porovnávať sa so svojimi rovesníkmi. Sú odsúdené na zlyhanie a je pochopiteľné, že to vzdajú. Čo ale môže výrazne pomôcť, je zdroj pomoci mimo rodinu a dokonca sa zdá, že je lepšie mať viac ako jeden takýto zdroj pomoci. Môže to byť učiteľ či asistent v škole, môže to byť iný dospelý, môže to byť spolužiak alebo priateľ. 40% chlapcov, ktorí nemali žiaden zdroj pomoci so školskými úlohami mimo rodinu, ale len 25% tých, čo mali aspoň 2 rôzne zdroje pomoci, mali indiferentný postoj k škole a vzdelávaniu. To sú tie modré stĺpce a ak si ich porovnáte s dievčatami, je zrejmé, že chlapcom môžeme ponúknutím doučovania v škole výrazne pomôcť. Ešte výraznejší pozitívny efekt viacerých zdrojov pomoci so školskými úlohami mimo rodinu sme potvrdili u školákov v závislosti od socioekonomického statusu ich rodiny. Práve tí najohrozenejší benefitujú najviac z možností získať pomoc mimo rodinu. Vieme, kto je ohrozenou skupinou a vieme aj to, ako im je možné pomôcť. A výbornou správou je, že ministerstvo školstva ponúka program, ktorý môže poslúžiť ako nástroj. Chcem ale pripomenúť, že ani elitná gymnastka, ktorá bravúrne skákala saltá na kladine, si po roku nevyskočí na kladinu bez rozcvičky a neskočí salto, lebo vie, že je veľká šanca, že spadne a ublíži si. Zlyhanie pred rovesníkmi v niečom, na čom im záleží, je pre nich ťažké.
V ich veku chcú hneď skákať z chalta bez rozcvičky, takže je na nás ich postrážiť, pripraviť a až potom pustiť na kladinu. Tak ako gymnastka po roku vývinu má inde ruky, nohy, ťažisko a to je pri saltách podstatné, tak aj oni majú niekde úplne inde hlavu, pocity, hodnoty a zvyknúť si na to, naučiť sa s tým skákať po kladine chce veľa pokusov, ideálne v bezpečnom prostredí, kde sa zlyhania vnímajú ako kroky vpred. V nárazníkovej zóne sa už pred pandémiou ocitla približne polovica školákov, ktorí mali problém so sústredením, svojimi pocitmi alebo so svojim správaním. Pričom 10 až 20 % školákov malo tak závažné problémy, že si to vyžadovalo odbornú pomoc. Ale v našom kontexte chýba rutinný screening. Je veľmi nepriaznivý spôsob, ako sa o týchto problémoch diskutuje. Školáci sú vystavení stigmatizácii. Systém starostlivosti je zložitý a má nedostatočné kapacity. Už pred pandémiou sme nedokázali pokryť potreby školákov a po pandémii táto potreba určite narástla, ale dostatok odborníkov tu nie je a najbližšie roky ani nebude. Školy sú dôležitými hráčmi pri identifikácii a najmä pri včasnom a účinnom riešení a tie sú už viac ako rok zavreté. Keď sa otvoria, tou hlavnou ambíciou by malo byť identifikovať tých, ktorí urgentne vyžadujú odbornú pomoc a zabezpečiť im ju. Pomôcť školákom spracovať prežité láskavým spôsobom. Je veľkou výhodou, že skúsenosť z pandémie môžu zdieľať všetci, že v tom nie sú sami. Vyčistiť komunikačné a interakčné potrubie. Je veľmi dôležité neostať pripútaný k tomu, čo sa stalo online a dať priestor živej interakcii bez záťaže z minulosti. Krok za krokom sa vrátiť k pôvodnému rytmu a záťaži. Krok za krokom môže trvať aj mesiac, aj dva. Chrániť ich pred pádom na kladine a zabezpečiť im bezpečný priestor, v ktorom sa rozcvičia a uistia. Nič z toho sa nedá bez vzťahu, bez radosti a bez úspechu. K ničomu z toho nie je potrebný tlak, strach, známkovanie či trestanie. Neudelenie odmeny je tiež trest. Čokoľvek v tom veku verbalizujú, akokoľvek sa tvária, nič v tomto veku nie je dôležitejšie ako uspieť, ako svetu ukázať, že v nich je potenciál, ako si trúfnuť vytiahnuť tie svoje krídla a letieť. Stačí, ak tie krídla nájdete a pomôžete im zlietnúť. Vôbec ich nemusíte trestať a hodnotiť.